je festival. Tu na tomto stage, na tomto drevenom. Tu je festival náročného diváka. Aha! A vyzerá to náročne celkom. A majú aj takú tému, že seba reflexia. Mohli by ste sa seba reflektovať trochu? Nervózne sa strápneme a nikdy zakopieme si vlášu s pálenkou. Uspokojuje viac tvoriť alebo ukazovať tvoriť? Prečo? I like this festival a lot. I like the space here a lot. I like the community that's popping up. I like the people that kind of like are living here. Je to úplne vynikajúce zorganizované. Tu veľa krásnych vecí a veľa ľudí a táto šikovná strihačka. Nechcem nič, a teraz šancu odísť, to vstáva. Tento rok sa nám Inhabitank robil veľmi dobre. Myslím, že sme sa dopracovali tak trošku asi k forme, ktorá funguje a je prístupná všetkým a nikto z ňou nemá problém. A mám pocit, že sme asi dospeli k takej tej základnej kostre alebo k forme toho, jak by to mohlo posledať ďalej fungovať s tým, že stále do toho chceme vnášať nejaké novinky. Neviem, ako je na tom psychicky a aj fyzicky. Karolko, a nebude mať teta Magda zlý pocit vedľa jazierka? Ja nechcem, aby ste tak hovorili o mojej láske!
vítáme vás na čtvrtém udílení subjektivní ceny za světelný design. Počin, anglicky poučin, udělované při kiosku, při festivalu Kiosk. Vítězem se stává Ruthless Root Company, představeně W Memorabilia Phaedra's Laboratory. Josef Ruček a Linda Kapitáli. Festival náročného diváka, náročného diváka? Nemyslím si, že vyžaduje. My sme nenároční, tam stačia tyčinky. Páči sa mi tu hlavne občerstvenie a... Festival vyžaduje citlivého diváka, aby dokázal odvnímať jemnosti, ktoré sa tu nachádzajú. Tento festival vyžaduje náročného diváka a vieš prečo? Lebo musíš ponocovania na druhý deň nezaspávať na predstaveniach. Ale ináč v pohode. Mne sa mi ľúbilo jedno dokonca. Detská opera a Chavel. Najviac asi. Že náročného diváka nezoženieš len tak ľahko, takže a keď už ho zoženieš, tak je ťažké ho dostať, podľa mňa. Otvorený divák, možno to je definícia. Umelci vyžadujú náročného diváka, aj tie predstavenia samotné, pretože niekedy si pozrieme nejaké predstavenie, vôbec tomu nerozumieme a myslíme si, že to je blbosť, ale my by sme mali dať urobiť nejaké úsilie, aby sme tomu porozumeli. To predstavenie je úspešné vtedy, keď niekto, kto nikdy nevidel tanečné alebo divadelné predstavenie, vôjde do neho a má zážitok, ktorý ho udrží v tom priestore a udrží jeho pozornosť. Tu je dobré na tom to, že môžeš sa tých tvorcov priamo opýtať, že je to také, o čom to je, alebo je to fakt blbosť. Alebo môžeš povedať, že to je blbosť. A on ti povie, prečo si myslíš, že to nie je blbosť. Najpomalší divák. Kiosk, festival pro všechny. Tu ta sebereflexia, že som v dobrom prostredí s dobrými ľuďmi a dobrými predstaveniami, čiže som aj ja dobrá. A sme skúšali ten kábel na stoličkách, či nikdy neprisadol, či to proste nebol kontakt. Niektorí tvorcovia riešia tak, že trošku upúšťajú od tej plnosti, alebo bohatosti, alebo tej rozkošatenosti. Mne sa to práve že veľmi páčilo, že to bolo povedal som také poloanalógové pre mňa. Sme pracovali akoby zámerne vlastne. Mm-hmm. Exercises, it's situations that we find. Z
som šťastná, že proste niektoré naštartované línie proste fungujú. Či už od tých ranných fór, to sa dokonca stále akoby zlepšuje tá aktivita divákov. Som úplne hrdá na tých divákov, že proste sú schopní kriticky myslieť, zapájať sa. A rovnako Inhabiting the Space, že tie improvizácie fungujú až po ten detský kútik a aktivity pre deti a rodiny, to som šťastná. Takže po tejto stránke som naozaj taká ako rada, že to dieťa, ktoré sme tu kedysi stvorili, že to žije a že to proste sa to rozvíja. Poprial by som im veľa šťastných a odvážnych divákov. Je to super festival a je to festival náročného diváka Kiosk.